spokojení tady fakt. Hlavně my ženy, jak jsem říkala, je to strašně praktické mít tolik obchodu na jednom místě. Hlavne viem, že sú tu značky, ktoré doteraz na východnom Slovensku neboli. Tak myslím, že niečo aj mne padne do oka. A ide zima, treba sa zásobiť oblečením. Takže teraz pohlasí stane aj výsenou tohto mesta. Že keď budeme v Košiciach, tak Alpar nevynecháme. Čiže prísť sa pozrieť a dotknúť sa histórie, dotknúť sa niečo, čo je niekoľko storočí staré a čo bolo ukryté pred zrakmi Košičanov a ktorú sme takto neplánovane pomohli odkryť. Aby tu všetci ľudia boli spokojní, aby sa sem radi vracali a aby si ho hneď, tak ako aj ten piešťanský, zobrali za svoj a cítili sa tam čo najlepšie. Veľmi pekný mladší brat, ktorý podrastie do väčšej výšky ako ten žilinský. No minimálne taký úspech, ako mal bratislavský Alpar teraz. No, jak sa tak pozerám, tak to vyzerá veľmi nádejne. Budem sem chodiť asi veľmi rád.